Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako preniesť súbory z počítača do iPhoneu. Na to použijeme disk Google. Myslím, že je to najrýchlejší spôsob a je veľmi ľahké ho nastaviť. Najprv vyhľadaj disk Google, klikni na prihlásenie a prihlás sa e-mailom. Pravdepodobne máš Gmail, s ktorým sa môžeš jednoducho prihlásiť. Disk Google je vlastne cloud, podobne ako iCloud. Môžeš použiť aj iCloud, ale nastavenie je zložitejšie bez automatizácie. Teraz chcem napríklad preniesť tento obrázok do môjho iPhoneu. Funguje to rovnako so všetkými typmi súborov. Otvoríme priečinok so súborom, prenesieme ho do disku Google a nahráme. Po nahraní odporúčam stránku obnoviť kliknutím tu hore a uvidíme to na vrchu. Teraz sú dva spôsoby, ako to dostať na iPhone. Buď si stiahneš aplikáciu Google Drive, prihlásiš sa a uvidíš všetky súbory v cloude na stiahnutie. Väčšina asi nechce aplikáciu, tak to vyriešime inak. Vyberieme náš súbor alebo súbory, môžeš podržať vľavo a vybrať viac súborov. Vezmime jeden, klikneme pravým, potom zdieľať, znova zdieľať a zmeníme na každý s odkazom, potom skopírujeme odkaz. Tento odkaz musíš nejako dostať na iPhone. Existuje viac spôsobov. Pošleš ho niekomu cez Discord, ktorý máš aj v mobile. To isté platí pre WhatsApp či e-mail. Teraz to pošlem niekomu cez Discord. Odkaz vyzerá takto. Zvyšok musím skryť. Na mobile vidíme odkaz, klikneme naň a zobrazí sa súbor. Klikneme na ikonu sťahovania, potom na viac a uvidíme možnosť uložiť obrázok. Klikneme na ňu a keď otvoríme fotky, uvidíme, že sa pridal. V mojom prípade dvakrát, lebo som to už skúšal. Takto ľahko prenesieš súbory z PC na iPhone. Ak ti video pomohlo, poteší ma like. Dovidenia.